Ale my sme chrabuni. Tak oni vám nepotrebujú. Čo sa na to, ak robíte? Ja to pozerám. No je to. Ja som zaujímal, že ako tak staráte o ľudí druhú. A nevete ho malé pozde mi, kurva. No rozhodne ľahšie. Poď pa to. Áno, mám. Áno, ja mám. Tak ho nebejte valeť po zemi. A povedz si niekde ho. Čo spravil?